na kraja Juraj Blanár spoločný projekt Žilinskej samozprávy a umeleckej spoločnosti Ledard Production pod názvom Vzdušné zámky. Cieľom projektu je aktívne presadzovať protidrogovú prevenciu u detí a mládeže. Cez rokovú kapelu, v tomto prípade skupinu AJA, ktorá sa dlhodobo venuje protidrogovej tematike, aby sme to priblížili cez príbehy tým mladým študentom, aby sme jednoducho im sprostredkovali niečo, iné ako počúvajú na diskotekách od svojich kamarátov, ktorí robia dílerov, aby sa zamysleli nad tým a porozmýšľali nad tým, že či chcú, aby ich život niekto iný ovládal, alebo ho budú ovládať oni. Súčasťou koncertov budú rôzne súťaže a prednášky odborníkov. Plánovaná je účasť 3500 žiakov z 22 stredných škôl z riadovateľskej pôsobnosti kraja zo všetkých regionov.